Ľudia, otvorte si oči, všade nenávisť, zlo, boj, slzy z očí. Nevyrovnané duše, medziludské vzťahy pečú sa kuše. Napadne ťa cigáň, nikto to nerieši, že napadne bielý cigáňa, slnko cez mreže neprejde. Prečo biele deti nedostal príspevky od štátu do školskej lavice? Prečo sa tu každý predbieh to viac hrabe? Dnešnú dobu vidím tak a ne naopak. Som ten, ktorý nerešpektuje policajný odznak. V dnešnej dobe sa môže preukázať každý človek, či už je to na sídlisku alebo v tvojom dome. Nerešpektujem dnešnú dobu úplne zlá. Každý človek si na niečo iné isto zvyká. Tak vypadá naša vlast, aké my všetci bývame, ale zároveň sa obvárame a bijeme. Vznikli všelijaké rasy a či z tejto časti. To sa týka aj tých, čo si žijú v priepasti. Rasizmus, nenávisť, prefetované mozgy. Život z úst do úst, lebo rodičia boli trosky. Chceš mať úsmev na tvári ako Bill Cosby, no nejde to si obrazom dnešnej doby. Diaľnice nám sľubujú stále dookola a stále to stojí pani premiérka Radičová. Mesta zaplnené, samé biznis centra. Koho trápi, že nemocnice chátrajú do čerta? Som jeden z mala, jeden z vás. Tak ako teba mňa ujebáva vlastný štát. Nenažrat to skantivo, všetci kradú. Od Bratislavy cez Košice až do Popradu. Doba je na piču, to čas sa lové. Sú viac než láska, žijeme v hovne. Lebo ľudská rasa, jak masa nenažraných prasat. Kopa nesmyselných zákonov a jemných zásad. Prečo ľudia stále majú mozog v pilinách? Či už východ, západ, Košice či Žilina. Ružomberok, moje mesto plné pseudogangstrov. Odraz dnešnej doby nie je naplnený láskou. Prečo mladí ľudia topia svoj život v drogách? Nerobia nič, čo im energiu dodá. Aj keď svet sa stále točí, doba je trochu divná. Stále robím to, čo robím a nebude to inak.